Zaparkovali sme skúter. Za nami je zaparkovaný skúter a teraz pokračujeme ďalej. Sa ide takto cez reštauráciu pomaly smerom k pláži. Sme tu troška stratení, takže vidíme ako. Dneska troška pofúkuje. Prechádzame sa momentálne na South Beach a je tu krásny biely piesok, čistá voda a vyzerá naozaj nádherne. Celá táto časť je oveľa viac zariadenejšia a viac pripomína práve tak nejak plus minus Európu. Tu v okolí sú také domčeky, úplne sa to vymyká všetkému tomu, čo sme videli doposiaľ na tomto ostrove. A je to také, neviem, povedal by som možno troška umelé. A voda je tu troška pličia, hej, takže akože pozrite sa na to, vyzerá to tu úžasne, čo som povedal, tie umelé, myslím tie domy a celkovo tie luxusné rezorty, čo sú tu vybudované a nezapadajú do toho vietnamského štýlu na zbytku ostrova. A idem vám ukázať tú pláž, tá pláž je fakt akože brutálne skvelá. Hej, ako vidíte, tu je úplne že biely piesok. Krásna voda. Dlhá pláž s množstvom barov a reštaurácií. A ešte jedna taká vec, ja som sa troška utol, toto nie je tá South Beach, ale Bai Kham Beach. A je to z toho dôvodu, že stále meníme plány, ideme tam a už mám v tom zmetok, čiže aby ste vedeli, tak na tom YouTube videu to bude spravené správne. Napriek tomu, že vo videu som to možno povedal troška zle, ale nič nám mení na tom, že to fakt akože vyzerá skvelo a úžasne. Ja vám to ukážem, nepovedali by ste úplne, že toto je Phuket. Aspoň teda ne podľa ďalších častí ostrova. Teraz sa nachádzame už na tej South Beach. Hej, tá predtým bola iná, jak som hovoril. A ideme postupne pozrieť reštauráciu a takisto ako tu vyzerá pláž. Sú rôzne masáže, reštaurácia. Čo ste našli? Aj vlásky pôjdu z pláže. Pekne. Aha, brýle. Zlato, počkaj, brýle. She's out of the glasses, so... Yeah. I think there's more deep there. Myslím si, že táto pláž bude oveľa viac hlbšia, lebo tam sa dalo v podstate iba tak sedieť, bola tam taká metrová voda dneska. Ale toto to vyzerá. To vyzerá úplne podobne tá pláž, akurát tu sa mi viac ľúbi, čo ja viem, reštaurácia. Celkovo je tu oveľa viac ľudí, vyzerá, že je obľúbenejšia.
Čo myslíš? Keď porovnáš tie dve pláže? Že sú nádherné, vyzerá, že je trošku hlbšia voda. Hej, podľa mňa tu je hlbšia voda, mohlo by to byť lepšie. Áno, viac reštaurácií, super. Takisto aj ľudí obľúbené, tu máš také schodiky, po ktorých si môžeš výjsť, spraviť fotku. Jo. Vyzerá to tu fakt brutálne. So, what do you think about this beach? Yeah. There are also stairs, you can take some pictures, videos there. Takže asi máme víťaza, si myslím, že ostajeme tu a nebudeme sa vracať. Ešte uvidíme, čo si o tom myslí zbytok. Hlavne sú hladní, takže sa pôjdeme nájsť. Tu hneď hore je práve tá reštaurácia. Dostali sme dva typy menu. Toto je v podstate jedna taká položka tu a potom Sunny sa teraz pozerá celkovo to menučko. Tam sa pozriem potom neskôr. Z toho klasického jedla tu majú všeličo možné od káv, skrz drinky, juicy, piva, raňajky, jedlo pre deti. Hej. Takisto nejaké seafood. A takisto aj nudle, uvažujem práve nad tými nudlami, také hotboty a tak. Objednali sme si na začiatok takéto avokádové smoothie s tým, že ešte nám prídu nudle. Cheers. A takisto na zdravie s vašim pivom. Na zdravíčko. Čau. Prišlo nám jedlo, takto vyzerajú moje hovädzie nudle a takto vyzerá jedlo, ktoré si objednala Sunisa. A je to toto. Nie. Celý tento obed pre dvoch na pláži nás vyšiel približne 21 €, čo si myslím, že je skvelá suma. Za lehatko na pláži tu zaplatíte cca 75 000 dongov, čo znamená cca 2,5 €, čiže alebo 2,60 €, hej. Čiže za dve lehatka sme zaplatili 5 €, 5,30 €, tak nejak to vychádzalo. A lehatka máme takto priamo na pláži tu. Prezliekacie šatne sú tu najlepšie. Takže kto sa chce prezliekať, super, ale máte tu okienko na pláži. Tak čo? A aká je voda? Máme tomu dať šancu? Super. Hej. Perfektná. Ideme aj my vyskúšať, tu sme si zobrali takéto lehatka. Lehatko fakt stalo asi 2,60 € na osobu, čo je úplne šialené. Sunny sa nechce ísť do vody, tak neviem, čo mám robiť, asi pôjdem sám. Pozerám, že možno sa odhodlala. Takže tieto pláže na východe ostrova sú úplne z inej dimenzie, keď ich porovnám tie, čo sme videli na západe versus tým, čo vidíme teraz na východe. Tak vážne akože wow. Doma dobehol. Hej, úplne čistá, priezračná voda. Teraz troška riasi, lebo posledné dni tu troška sprchlo, ale aj tak je tu úplne, že priesvitná voda. Krása. Teším sa, no, na túto pláž asi budeme chodiť tým skútrom častejšie. Dobré jedlo, krásna voda. Čo viac si človek môže prijať. OK, fičím ja do vody teda. Peter, ja si myslím, že sme to dobre vyriešili s babami momentálne. Tam vzadu na tých schodíkoch si momentálne robia fotky a videá a obidve sú spokojné. Takisto sme našli tu na pláži takúto kaviareň, takže ideme vyskúšať, akú tu majú ľadovú kávu a či ju tu vôbec majú. Lebo sme dostali chuť. By ste mali chuť na kafe, tak takto vyzerá cenník.
za jednu takúto kávu klasickú, druhé cappuccino a plus vodu sme platili cca 5,5 €. Ako ste mali možnosť vidieť, fakt akože jedna štandardná čierna káva, jedna káva s mliekom, proste veľké americano, veľké cappuccino, takto tu na pláži za 5,5 €. Akože umrem, hej, to akože lacnejšie kávu na pláži som nikdy v živote asi nekúpil takto. Že som mega šťastný a idem odovzdať tú druhú kávu. What? Yeah. Sme k Sunset Sanato Beach, kde nás zastavil sekuriťák, že si máme zaplatiť lístky, s čím akože nemáme problém, ale chceli sme vidieť, ako pláž vôbec vyzerá, alebo tak, s čím zase mali problém oni. Tak sa ideme spýtať, koľko stoja lístky, alebo že či pôjdeme na nejakú inú pláž, uvidíme podľa toho. Lebo príde mi divné, že sa človek ani nemôže pozrieť, či tá pláž je preplnená, špinavá a tak ďalej. Vstupné na osobu je 90 000, čo je 3,4 €. Vstupné už máme zaplatené, kartičky vstupné máme, takže ideme sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Som zvedavý, lebo fotky na Google Maps boli zaujímavé a máme to tu celku krásne spracované. Potom sme prišli takto k bráne, tuto budeme používať túto kartičku. OK. Už neprídeš definitívne. Thank you. Čiže o kartičku človek príde, jakmile prechádza cez tú vstupnú bránu. A inak večer to tu musí vyzerať krásne vysvietené. Za bránou stála už iba Sunisa. V pravej strane je tu takáto nejaká reštaurácia, Sunset Lodge. Po ľavej strane je tu opustená pláž s opusteným barom. Hej, ja si myslím, že ono to tu možno žije tak večer, keďže je to nočný klub. Hej, tu vidíme aj hudba a tak. No uvidíme, ako dlho sa zdržíme. Minimálne máme tu prázdnu udržiavanú pláž, čo si myslím, že je fajn. Dneska nie sú veľké vlny, takže sa plus minus aj okúpeme. Ale inak toto je miesto, ktoré si myslím, že žije až tak večer. Sunset Sanato. Tak, poďme sa pozrieť na tú pláž teda. Možno by tu mali aj zmrzlinu, keby tu niekto bol. Tieto veci sú strašne zaujímavé. Tematickí sloníci. Som videl na fotkách na Google, že západ slnka pomedzi to vyzerá celku dosť pekne. Ja si myslím, že sem pôjdeme znova niekedy večer. Pozerám, že Peťo už to úplne nezvládol. Skočil si do vody. Tiež hupačky, prenajom skútra s nejakým molom. Takže vyhrali sa s touto plážou, že to není iba proste piesok a niečo. Ale že v rámci toho, čo tu je, tak je tu veľa takých tých fotospotov, alebo ako by som to povedal, hupačky, hej, sloníci vo vode. Wow, voda je akože brutálne čistá. Aká je voda? Vyzerá, že dobrá.
Každopádne, keď to porovnám s tými ďalšími plážami, tak je to tu také, povedal by som zvláštne, hej, taká prvá skúsenosť, išli sme do vody, už nás tu naháňal človek, čo tu robí plavčíka, že číslo izby a že nie sme hoteloví hostia, takže by sme nemali používať tieto lehátka, alebo mali by sme zaplatiť ďalších 100 000 na osobu, čo je síce nejaké euro, hej, ale ide o princíp. A ďalšia vec je, tuto za nami, čo je ten bar, tak je zatvorený. A potom, čo je tam tá reštaurácia, kaviareň, tak vlastne tam som si musel odtiaľto ísť objednať, potom si to priniesť zase naspäť. Hej, a je to také, že nechcem znieť ako nejaký rozmaznaný turista alebo niečo, ale keď to porovnám s tými ostatnými plážami, tak more je čisté, je super, akože úplne to tu vyzerá zaujímavo, ale čo sa týka tej skúsenosti z toho prísť sem a bytu, tak je to troška ako... Neviem, asi po tomto zážitku by som sem už druhýkrát nešiel a išiel by som radšej na tú druhú pláž, kde sme boli posledne, lebo vyzerala lepšie, všetci boli milí a hlavne proste neriešili takéto veci. Hej. To je napríklad vec, ktorú nemusím v poslednej dobe v Egypte, jak prepadla egyptská libra, tak všetci naháňajú všade peniaze a riešia proste takéto prkotiny. Ako keby som si nemohol pri vstupe proste hneď mi povedať, že OK, toto je bez lehátka, toto je s lehátkom a rovno to vyriešiť, hej, alebo proste aspoň tá informácia, lebo pri vstupe nám povedali, že je to absolútne vstup na pláž. Neviem, no, je to také zvláštne občas. Každopádne nenechávame sa rozhodiť. Vzhľadom na to, že úplne svojím časom nerad podporujem miesta, kde sa necítim úplne najlepšie skrz nejaké veci, tak to tu moc obehávať nebudem. Akurát vám ukážem možno, ako toto vyzerá, aby ste mali povedomie. Myslím si, že večer na party, keď sem dojdete, tak asi budete spokojní. Každopádne treba s tým rátať, hej, s týmito vecami. A ešte by som rád dodal, že niekedy proste niektoré veci nezáleží, aké sú, hej, ale ako sú podané, ako sú interpretované a akým štýlom, akým tónom hlasu s vami človek komunikuje, hej. Takže takto, ja tuto idem teraz sa venovať slečne, spraviť nejaké fotky a videá. Tu môžete vidieť, ako ľahko zistíte, že tu v okolí je tu perlová farma. A to, že máte kúsky týchto perál a všelijakých mušlí, tak to priamo na pobreží. Zašli sme si tuto ešte do reštaurácie, Sunisa si dala vietnamskú rýžu s hovedzím mäsom a tuto Peťo si hodil grécky šalát v pite, samozrejme s pivom, aby to vybalansoval, že? A ja momentálne čakám na môj burger. Ešte tu nie je. A kto sa odhodlal nakoniec ísť do vody? Momentálne skoro spadol. Som musel prehodiť už šiltovku, nech mi nepeče na chrbát. Vyzerám Eminence 99. Takto potom vyzerá tá pláž z mora. Strašne veľa vecí. Som sa zbadal práve lietadlo, ktoré letí okolo. Tak čo, aká je voda? Super, perfektná, najlepšie na svete. Skoro. Nechýba vám tam zima na Slovensku momentálne? Nechýba nám nič. Je to lepšie ako tá zima.